Po špičkách. Podcast nie len o umení. Ahojte, vítajte v podcaste Po špičkách v Dome umenia. Dnes sa budeme rozprávať na rôzne témy s Igorom Bukovským. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak po špičkách. Áno, po špičkách. Keďže sme v Dome umenia a je tu veľa baletiek, tanečníkov, tak... To by mohlo byť aj tak, že potichu. Alebo sú ľudia okolo ktorých treba chodiť stále po špičkách, čo nechcete s takými ľuďmi asi veľmi žiť. A tak ja verím, že dnes sa budeme rozprávať na rôzne témy a nebude to úplne po špičkách, pretože rada by som začala hneď vami. Ja vás teda evidujem veľmi dlho, pretože sama som si od puberty prechádzala rôznymi problémami s trávením a tak ďalej a tým, že vy ste sa vždy venovali hlavne teda nejakému správnej životospráve. Teraz ťa ma zaradili do vekovej kategórie. Teda. Alebo seba skôr. No nie, tak keď ja som pomáhal ľuďom ako vy už v pubertálnych časoch, Tak chcete povedať, že vyzerám staro? Nie, že ja už by som sa mal uvedomiť, že už teda patrím do inej vekovej, asi do inej vekovej ja kategórie, si myslím, ako sa že cítim. v určitom veku tí ľudia stagnujú a iba tí deti dorastajú. Že iba na deťoch, áno, tak súhlasím. Navrhujem súhlasiť s vašim návrhom. Dobre, tak ja vás teda evidujem veľmi dlho a vy ste boli vždy taký priekopník v informáciách, ktoré ste podávali a naozaj musím povedať, že tie roky dozadu ste boli pre mňa taký majáčik, pretože nikto mi ako keby nevedel pomôcť, ani s doktormi. A u vás v knihách som našla veľa odpovedí na problémy, ktoré som mala. A hlavne rady napríklad, ako si pomôcť, alebo ako sa stravovať. Ako vnímate to, že prišlo jedno obdobie a všetko to, čo ste si budovali, sa zrútilo? Boli ste z toho smutní? Áno, prežívam z toho aj smutok a ja som si niečo nebudoval, ja som len stále pracoval, ja som sa stále usiloval byť užitočný, ja som stále študoval a stále študujem. Mňa to nesmierne baví, ja som vyučoval 12 rokov na lekárskej fakulte fyziológiu, čo je náuka o tom, ako funguje celý ľudský organizmus. Preto je mi trošku smiešné, keď mi niektorí vyčítajú, že to je mudrlan, ty vieš všetko. Nie, ale ja viem, ako funguje celé ľudské telo. Ja som to vyučoval, ja som to musel študovať. A tí mladí ľudia, tí študenti boli veľmi silný podnet na to, aby ste študovali, aby ste boli pripravení, aby ste vedeli odpovedať na otázky. A to je úžasné. Toto mi chýba, ale chýba mi veľmi ten pocit užitočnosti, pretože ja som sa usiloval interpretovať vedecké poznanie alebo hromadenie informácií v oblasti vedy, výživy, preventívneho lekárstva alebo prevencii rôznych ochorení, rôznych konkrétnych problémov, napríklad teda tie poruchy trávenia, čo si myslím, že je problém, ktorý postihuje naozaj obrovské množstvo ľudí. A veľké množstvo lekárov pri všetkej úcte nemajú na to čas, kapacitu, prosto ten systém je nastavený nejako. A poruchy ako nafúkovanie a zmeny konzistencie stolice a krče a diskomfort a pálenie záhy a zmena tej konzistencie stolice, ktorá súvisí aj s nejakým zápachom a podobne, to nie sú veci, na ktoré oni majú čas. Aj syndrom dráždivého, ja to volám dysfunkčného hrubého čreva, je problém, je veľký problém, je veľmi častý problém a prosto tá konzultačná činnosť v ambulancii u lekára nie je zaplatená. Pritom je to diagnóza, ktorá sa nedá vyriešiť liekmi. Je to vec, ktorú treba riešiť veľmi systematicky. A na to ten austrálsky FODMAP koncept, ktorý prišiel ten profesor Gibson z Monash University a toto som spracoval do knihy, ktorá naozaj pomohla toľkým ľuďom a toto je pre mňa veľmi príjemný pocit a to je to, čo dávalo zmysel mojej práce, že pani, ktorá bola prepustená z nemocnice v takých bolestiach tráviaceho traktu, že jej povedali, že my už vám vieme predpisovať iba nejaké opiaty, nejaké lieky na tlmenie bolesti, my nevieme, čo s vami. A ona ma prišla konzultovať a za 2 týždne bola bez ťažkostí. A nie pomocou toho, že ja som zázračný, ale pomocou toho, alebo vďaka tomu, že som vedel o tom, že existuje spôsob, akým sa to dá liečiť alebo riešiť a ponúknuť to tomu človeku. A je to v tej knihe Zachránte svoje črevo, aj pečeň, žlčník a pankreas, všetko. A k tomu je aj tá protiprdkavá kuchárska kniha, keď už teda hovoríme o nejakej mojej práci. A toto bola veľká oblasť a veľká téma, ktorej som sa venoval dlhodobo. A tiež to bolo niečo, čo
čo si myslím, že v takom rozsahu a v takom kontexte a súvislostiach na Slovensku predtým nebolo možné a dostupné. Aj tak je podľa mňa veľká škoda, že ste mnohým, až 1000 ľuďom pomohli a potom prišlo obdobie pandémie, na ktorú ste mali svoj názor a aj tí ľudia, ktorým ste pomohli, skrátka zrazu... Niektorí, áno, zdá sa, že áno, samozrejme. Zrazu prosto vás ako keby odsúdili, lebo ste mali iný názor a... Prijali ten narratív, viete, príjmu to, ľudia to príjmu negatívnu emóciu. Áno, ale keby s vami nemali skúsenosť, tak by som tomu porozumela, ale keď ste im predtým pomohli a zrazu vás označili napríklad za šarlatána, tak je to také smutné. Ľudská duša je tajomná, má svoje zákutia a toto je jedno z nich, že naozaj aj naša pozitívna skúsenosť. Ja som zasiahnutý napríklad aj tým, že aj moji veľmi blízki priatelia, aj priatelia z detstva, sa odstrihli. Ako pozorovateľ musím povedať, že je to zaujímavý fenomén, lebo je to niečo, čo tá psychológia, aj psychiatria čiastočne, ale psychológia aj skúma, aj pozná, aj dokáže nejako vysvetliť. Ľudsky je to bolestivé v tých vzťahoch, ktoré mali hodnotu a ktoré mali nejaké dlhé trvanie. Vo vzťahu k verejnosti je to pre mňa možno nepríjemné tým, že moja práca bola postavená na dôvere. Teraz tá dôvera bola do veľkej miery nabúraná neoprávnene, hulvácky, nezákonne, v rozpore s ústavou, v rozpore s civilizačnými pravidlami, aké majú fungovať. To je jeden aspekt toho. Nabúraná dôvera potom prirodzene stráca alebo vedie k tomu, že to, či môžem byť užitočný a či môžem poslúžiť, tak nie je prijímané, nie je prijaté, teda je to odmietnuté, alebo je to vysmiaté. No, to už sú tie zákutia ľudskej duše. Ako ste povedali, že aj človek, ktorý má dobrú skúsenosť s niečím alebo s niekým, dokáže akoby v okamihu, normálne keď vás prepnú, zanevrieť zrazu. Veľmi, alebo odsúdiť, alebo zosmiešniť. Zabudnúť. No a ono to je často aj zabudnúť. Zabudnúť ešte by bolo takéto no? neutrálne. Áno, to by bolo takéto neutrálne. Toto je skôr také ako paralela, že muž, ktorého opustí žena, tak o nej začne rozprávať veľmi škaredé veci. A tým sa zhadzuje on sám v skutočnosti, pretože ako on predsa tej žene venoval svoje srdce a teraz zrazu je to pre neho osoba, ktorá je nehodná, alebo ktorá je terčom jeho posmechu a jeho škaredých slov a jeho zlých pocitov a nadávok a hnusoby. No tak to hovorí o ňom niečo, nie? No. A toto ale tu bolo vyvolané umelo a bolo to takto naprogramované. Prosto ja s tým nemôžem urobiť nič, okrem toho, čo s tým robím. Pokúšam sa o nejaké obhájenie osobnostných práv a v kontexte toho, aká tá situácia ešte stále je, tak aj toto je dosť náročné. V situáciách, ktoré sú pre mňa úplne jednoznačné. Jasné. A potom je tu ešte ten ďalší podľa mňa aspekt a to je ten, že ste boli aj veľmi mediálne známi, aj ste mali vďaka tomu prácu, mali ste napríklad svoj program v rozhlase a s týmto to celé skončilo, nie? Tým pádom ste prišli aj o príjem. To ja teraz môžem povedať. Ja som pre nich vymyslel námet, aj názov tej rubriky Vieme, čo jeme. Je to rubrika v Rádiu Slovensko, ktorá bola tak populárna, mne povedala tá Barbara, s ktorou som to robil, že to malo najväčší pík celého dopoludňajšieho vysielania, že to bol blok, ktorý sa niekoľkokrát počas dňa kvôli tomu opakoval. A oni to na základe jedného anonymného listu, ktorý dostali interne na radu, RTVS vtedy, zrušili. A do môjho námetu a s môjim názvom relácie vysielajú tú reláciu ďalej. Za jeden diel ja som mal 20 eur. Pre mňa toto nebola práca. Pre mňa to bola radosť byť užitočný. Pre mňa to bolo naozaj to, že som tie informácie, ktoré som zhromažďoval a študoval, tak sme ich mohli kontinuálne vlastne ako takmer online prinášať a pokúsiť sa byť užitočný pre ľudí, ktorí hľadali odpovede na svoje otázky, tak ako vy. Takže áno, ja som poškodený aj ekonomicky, mne bolo poškodené podnikanie, mne naozaj boli zasiahnuté osobnostné práva na všetkých úrovniach, ale pre mňa to najhoršie, čo na tom je, povedzme aj z toho vypnutia, z toho vypnutia v tom mediálnom priestore, nie je to, že mi chýbajú reflektory, alebo že mi chýba maskerňa, alebo že mi chýba
toto Jasné, rozprávať. Seba prezentácia nejaká prezentácia, takáto. ale že som si uvedomil, že ja ďalej hromadím informácie, ale vlastne ich použitie alebo ich možnosť ponúknuť a poskytnúť je veľmi obmedzená. Teraz. Na to ste napísali aj knihu Zmazaný, kde teda asi toto všetko popisujete, to, čo sa vám stalo, aj a vaše nielen pocity. mne, lebo na tej knihe je Zmazaný s tvrdými preškrtnuté, je tam mäkké i, pretože zmazaní sme boli mnohí. Viete, určite ste zachytili, že mne kanál, ktorý YouTube zmazal v septembri 2021 pred 2 mesiacmi vrátili a obnovili, čo sa ešte nikdy nestalo v histórii. A to prišlo z Ameriky všetko, pretože... A vám uznali teda, že sa pomýlili, alebo na základe čoho vám ho zmazali? Áno. Jo, počkajte, tak ak vás to zaujíma, tak ja sa pokúsim byť veľmi stručný, Dobre. lebo to je tiež zaujímavé story. Tu si ľudia myslia, že oni naozaj vedia veľa a vedia všetko a slovenské médiá veľmi prekrútili celú situáciu, čiže šírili dezinformácie v tom zmysle, že keď mi zmazali kanál, to sa deje postupne, oni vám musia zmazať 3 videá v priebehu 3 mesiacov a potom majú podľa svojich pravidel právo zmazať vám celý účet a všetko. Ja som tam mal 150 000 odberateľov a skoro 40 miliónov pozretí a bolo tam asi 450 videí, väčšinou zdravotný obsah. No a ono k tomu zmazaniu došlo tak, že mne zmazali jedno video a prišiel mi mail, náš tým preskúmal obsah vášho videa a domnievame sa, že ste porušili naše pravidlá pre komunitu. Môžete sa odvolať. No tak slovičko domnievame sa vám nehodí, keď vás zastaví policajt a povie vám, že domnievam sa, pán vodič, že ste porušili dopravnú vyhlášku, zaplatíte 100 € pokuty, tak chcete vedieť, čo ste spravili. Takže ja som sa odvolával a nikdy so mnou nekomunikoval. A toto sa udialo 3-krát počas 3 mesiacov a tým pádom jedného dňa prišiel e-mail, váš obsah je zmazaný, natrvalo odstránený a môžete sa odvolať. Tak som zase odvolal. Ja som im vždy písal, ja neviem, v čom som porušil tie pravidlá, lebo vy ste mi nešpecifikovali v čom a ja chcem tomu predísť do budúcna, ale nikto mi nikdy nevysvetlil, v čom som porušil pravidlá a čo ja môžem urobiť, aby sa toto neopakovalo do budúcna. Kanál bol zmazaný na základe domnienok, na základe tvrdenia, že sa domnievajú, že som porušil nejaké komunitné pravidlá. Slovenské médiá to interpretovali tak, úplne bez zábran, že môj kanál bol zmazaný, pretože som šíril dezinformácie, zdravotné dezinformácie. Teraz každé médium, povedzme, každý denník a tí napísali v čase, keď ten kanál zmazali 10-12 článkov o tom, že mi to zmazali. Ja som to počúval všade, ešte aj na súdnych sporoch mi protistrany búchali. Čo ty tu chceš, ak tebe ešte aj Google zmazal kanál za šírenie dezinformácií. Teraz Google poslal e-mail v septembri tohto roka. Náš tým preskúmal obsah vášho videa a zistili sme, že neporušuje naše pravidlá pre komunitu o šírení zdravotníckych dezinformácií. Čiže nešíril som zdravotné dezinformácie, neporušoval som pravidlá pre komunitu spoločnosti, ktorá spravuje platformu YouTube. A keď som o tom vydal tlačovú správu, tak to nepriniesli takmer žiadne médiá, okrem plus 7 dní a plus 1 deň. Dokonca ani verejnoprávna inštitúcia to nepriniesla ani len ako spravodajskú informáciu. Takže skutočnosť, že kanál bol zmazaný na základe domnienok, obnovený s plnou rehabilitáciou zo strany Google. A zaujímavé, že bez vysvetlenia, bez vysvetlenia ale zmazaný. Ale aj v prvom, aj v druhom prípade. A v druhom prípade s vysvetlením, že zistili sme, že nešírite dezinformácie. Skvelé, že sa k tomu po 4 rokoch znovu dostali. A ja som veľmi vďačný, že takáto veľká firma si dokázala priznať chybu. Zaiste to súvisí aj s politickou situáciou. Oni totiž naozaj sú vyšetrovaní v americkom kongrese za to, čo sa dialo počas covidu a ten predseda výboru pre legislatívu Jim Jordan, snemovní reprezentantov, on dostal list od advokátskej kancelárie tej Alfa, tej spoločnosti, myslím, Alfa sa to, čo spravuje YouTube, aj majiteľ Google a oni napísali, že my sme boli priamo prezidentom Bidenom a jeho úradníkmi z Bieleho domu nútení do cenzúry, ktorá bola porušením pravidiel civilizovanej spoločnosti, ktorá bola porušením ústavy a my už to nebudeme robiť, pretože sme si uvedomili, že spoliehať sa na zdravotné autority aj v čase krízy môže byť veľmi, veľmi vrátke a že musí ostať otvorená
verejná diskusia práve v časoch krízy, keď ľudia v spoločnosti hľadajúci riešenia pre tú krízu majú mať právo klásť aj kritické otázky a majú právo byť zapojení do diskusie. Pokiaľ neporušujú zákon, samozrejme. A ja som zákon nikdy neporušil. Ale mne sa teda páči, že napriek tomu, čo ste všetko zažili za posledné obdobie, tak vás to neodradilo a stále teda ďalej študujete, ako ste hovorili, zbierate nové informácie a píšete o tom aj knihy. A k tomu by som sa rada dostala, pretože je to vaša najnovšia kniha a podľa mňa je to veľmi kontroverzná téma. A kontroverzná myslím pretože ide v podstate úplne o ako jednoduchú vec, o kolagén, ktorý je prezentovaný aj mnohými influencermi ako niečo, čo nám zachráni kĺby a niečo... A mladosť. Tak, na základe čoho zostaneme teda mladí, krásni, budeme mať krásne vlasy, nechty a tak ďalej. A je to v podstate suplement, ktorý je teda must have v našom nejakom jedálničku. A vy ste o tom napísali knihu. V špajzi, všade. A mňa to teda zaujíma, pretože ja sa priznám, že pre inú platformu som teda robila rozhovor s doktorkou o kolagéne a nedostala som úplne také informácie, ktoré som chcela, respektíve keď boli vypnuté kamery, tak mi povedali viac, ako keď sa kamery zapli, tak som možno z toho bola aj trochu ľudská duša, sklamaná. To je zase normálne a prirodzené. Viete, prosto tak máme obavy vysloviť určité veci nahlas alebo verejne a tak treba to akceptovať. No. Ja to chápem, že sa aj lekári možno boja, že vedia informácie, ale možno sa práve boja, že by sa im mohlo stať napríklad aj to, čo vám. O to práve išlo. Samozrejme, že mediálne, spoločensky a politicky zlikvidovať človeka, ktorý je do istej miery viditeľný, je veľmi účinný nástroj, ako dosiahnuť v spoločnosti poslušnosť potom, aby to odradilo kohokoľvek, kto by si trúfol len rozmýšľať o tom, že by niečo áno, tak je to chcel, niečo tak... ako exemplárny trest. Áno. Nenáhodou sa to robilo na námestiach kedysi. Áno, trošku drsnejším spôsobom, ale v zásade. Hej. Tak mohli by sme sa k tej knižke dostať? No a čo chcete o kolagéne vedieť, lebo to je obrovský vesmír. Tak v prvom rade asi všetkým, koho to zaujíma, odporúčam vašu knihu, aby si ju prečítal. A môžem ju chytiť teraz, lebo my sme dlho rozmýšľali napríklad o názve a ten názov je, že zachránte svoje kolagény. Už pritom sa zastavím, že kolagény. Prečo myslíte, že sú to kolagény a nie kolagén? Tak myslím si, že keďže poznáme viac typov, druhov, 1, 2, 3 a napríklad. viete koľko? Tak viete, podľa mňa aspoň podľa tých influencerov. Koľko ich je podľa tých influencerov? Podľa tých influencerov sú také influenceri skôr teda. 3 najdôležitejšie. 3 najdôležitejšie. To je veľmi, už toto prvé je veľmi podozrivé. A každý, kto tvrdí, že najdôležitejší je tento kolagén alebo tento kolagén, tak vlastne nerozumie kontextu. Naozaj nemôže mať, a ja to nezazlievam, lebo ale nemá ten kontext. A ten kontext je veľmi, veľmi dôležitý. Je ich 28 typov, 28. Niektoré boli objavené len pred pár rokmi a tí, ktorí sa tejto téme venujú, hovoria, že vôbec nie je vylúčené, že my objavíme ďalšie. A teraz vôbec neplatí, že ten, ktorý poznáme najdlhšie, povedzme tú jednotku, že to je ten najdôležitejší. To, že ho je najviac v organizme, neznamená, že on je, povedzme, pre život alebo pre zdravie, je dôležitý aj nevyhnutný a bez neho by ste nemohli existovať, samozrejme. A to je teda ten pre tie kosti. Ale to sa prehliadne a to sa prehliadne, ja skúsim tak pomedzi to nalistovať taký obrázok, aby som vám ukázal veci, ktoré sú podľa mňa naozaj akože dých berúce. A toto nie sú zďaleka len kolagény. Toto je napríklad ľudský genóm, čiže to sú chromozómy a na tom obrázku vidíte, na koľkých chromozómoch sú lokalizované gény pre tvorbu jednotlivých našich kolagénov. Aha. Aká je tá spleť komplikovaná. A teraz si predstavte, že vy potrebujete v jednom tkanive 2, 4, 5, 21 a 16. No a musia sa tie gény pre tvorbu týchto kolagénov zapínať v tých tkanivách na základe informácie, ktorá má tie gény aktivovať, aby to vzniklo.
A to je fascinujúce, to je fascinujúce, neuveriteľné. A toto je zase obrázok, ktorý vysvetľuje a ukazuje jednotlivé orgány ľudského tela a kombináciu rôznych kolagénových typov, ktoré sú nevyhnutné pre správne fungovanie, pre správnu štruktúru, pre správny tvár tých orgánov, pretože kolagény robia nielen toto je tiež zaujímavé, že kolagény dávajú mladosť. Kolagény nerobia kožu pružnou. Kolagény dávajú tkanivám pevnosť. Pružnosť dávajú iné molekuly, fibronektín, lamininy, elastín, kyselina hyalurónová. No, toto sú veci, ktoré dávajú napríklad koži taký ten vzhľad, že je napnutá a pekná, pružná. To je hlavne tá kyselina hyalurónová. To s tým kolagén nemá veľa spoločného. To mi je ľúto, ale naozaj. Lebo kyselina hyalurónová je neuveriteľná molekula. Zase ja budem toto asi, Slavičko, opakovať často, ale to naozaj je tak, ja to prosto prežívam. To je fascinujúce úplne. 1 gram tej kyseliny hyalurónovej dokáže naviazať 1 až 6 litrov vody na seba. Ono to nedrží všade a tá hydratácia je závislá na tomto. Koľko máte kyseliny hyalurónovej, myslíte si? V celom tele? Asi 20 gramov. 15 až 20 gramov. Ja som si to sa snažila prepočítať na to, že asi 80% nášho tela, alebo aj viac je voda. Toto je bystré dievča. A potom by som to tak vydelila. Nie? No, ona neviaže vždy 6 litrov. To je v tých tkanivách, napríklad v klbovej chrupavke, kde je kyselina hyalurónová, ona tam nemá priestor, aby tam naviazala toľko vody. Ale má ten potenciál, má tú kapacitu. A kolagénov máme asi 3,5 kg. Všetkých kolagénov dokopy. Je to najväčšia hmota v našom tele. Je to viac ako akýkoľvek orgán. Takže a máme to všade a všetky bunky od toho závisia. Všetky bunky sú nejakým spôsobom s tým kolagénom spojené, pretože kolagén vytvára štruktúru do kolagénových vlákien, alebo kolagénové vlákna sú súčasť toho medzibunkového priestoru, ktorý obsadzuje spojivové tkanivo, spojivová hmota. A do toho sa pripájajú bunky, to vytvára podklad pre sliznice, to umožňuje komunikáciu tých buniek, to umožňuje prechod dýchacích plynov, to umožňuje prechod glukózy, vitamínov, všetkého. Prosto to je naozaj vesmír nášho tela, ktorý nás drží pokope, umožňuje komunikáciu, dáva nám tvár, dáva nám tú pevnosť, dáva nám odolnosť voči nárazom, voči tlaku a všetko. To je absolútne neuveriteľná vec. A vy o tom tak krásne hovoríte, to znamená, alebo aspoň pre mňa to znamená, že je to naozaj fascinujúci stavebný prvok, ak to tak môžeme nazvať v našom tele. Stavebný prvok, tak. A je teda dobré, že ho suplementujeme? Je to teda potrebné? Nie. Napriek tomu? A môže to byť aj veľmi, veľmi nebezpečné a to tá kniha tiež všetko vysvetľuje. Aha. Tak poprvé, kolagén je bielkovina. Kolagény sú bielkoviny. Každá bielkovina, ktorá príde do žalúdka, tak začne byť chemicky rozkladaná aj kyselinou chlorovodíkovou, aj pepsínom, teda tráviacím enzymom, ktorý v žalúdku rozkladá bielkoviny. Potom to ide ďalej do tenkého čreva, kde pôsobia ďalšie enzymy. Vo výsledku by mali byť bielkoviny rozložené vlastne na základné stavebné kamienky, tak ako sú tie Lego kocky, keď z toho niečo poskladáte a potom to rozložíte na tie základné kúsočky. Pretože keby sme vám pichli kolagén natívny, hovedzí, prasací, rybací, kohúti, mušlací, neviem aký, rovno do krvi, tak vás to zabije. Zabije vás to poprvé preto, že vám to spraví systémovú krvnú zrázeninu, pretože kolagén podporuje zrážanie krvi. Aha. Kolagén podporuje zrážanie krvi. Keď sa porežete, za normálnych okolností krv nie je v kontakte s kolagénom, pretože vnútorná stena cievy je vyslaná epitelovými bunkami, ktoré neobsahujú kolagén a krvné doštičky napríklad, alebo tie bielkoviny krvného zrážania nie sú v kontakte s kolagénom v stene cievy. Ale keď sa porežete, tak ten kolagén, ktorý je aj v stene ciev, tak sa obnaží tým rezom a tie molekuly a krvné doštičky prídu do kontaktu s kolagénom, ktorý má negatívny povrchový náboj a to aktivuje tie molekuly krvného zrážania a začne vám vznikať krvná zrázenina. Inak to je fascinujúce, ako telo funguje. A ako je stvorené. A ako prosto to kamkoľvek pozriete, tak nájdete zázrak za zázrakom a neuveriteľné veci.
Takže ak by ste a doteraz napríklad sa pri operáciách používa niečo, čo sa volá spongostan, a to je vyrobené z hovädzieho kolagénu, a keď zakrváca rána, tak sa to priloží na to miesto a to zastaví krvácanie. My sme to ako medici hrdo používali, keď sme sa ráno holili a porezali sme sa, tak my sme si nemuseli dávať toaletný papier taký prilepený, my sme mali spongostan. Kolagén je veľmi silný koagulant, čiže vy rozhodne nechcete, aby vám kolagén, ktorý užívate, išiel naozaj do krvi a aby vám potom išiel do kolena. Lebo vás po ceste zabije tým, že vám bude robiť krvné zrazeniny. Ak vám nespraví krvné zrazeniny, tak vám vyvolá silnú reakciu imunitného systému, pretože každý ten kolagén je druhovo špecifický. Čiže hovädzí kolagén v ľudskom organizme imunitný systém pomocou bielých krviniek musí rozpoznávať a odstráňovať ho, inak prosto je to problém. Pozrite, jeden z najlepších dôkazov, že hovädzí kolagén ani žiadny iný živočíšny kolagén vám nemôže liečiť kĺby v takom stave, v akom je, keď je to ešte natívna molekula, teda kolagén. Lebo to, že oni to technicky spracujú nejako a zabalia a už je to hydrolyzovaný kolagén, to už sú v podstate malinké fragmenty, je to rozsypané na kúsočky, je to v podstate na úrovni tých legokóciek až aminokyselín. No tak máte zdroj aminokyselín, ktorý je trošku drahý, trošku zbytočný a dosť rizikový. Možno sa k tomu dostaneme dnes. V knihe to je všetko napísané, prečo je to rizikové, pretože tam je glicín a je tam veľa glicínu. To je aminokyselina, ktorá nie je esenciálna, ale ktorá je istým spôsobom dôležitá, ale ak je veľa, tak je to veľmi nebezpečné z hľadiska starnutia, cukrovky, rakoviny a podobne. Čiže nechcete mať veľa glicínu. Každých 10 gramov kolagénu vo forme doplnku vám takmer zdvojnásobuje denný príjem glicínu. 20 gramov kolagénu za deň vám definitívne zdvojnásobí množstvo glicínu, ktoré bežne príjmate v stráve. Nechcete mať toľko glicínu, naozaj, verte mi. Ani z hľadiska teda starnutia, degenerácie. Čiže ja užívam kolagén na to, aby som bola mladá. A zvyšujete príjem aminokyseliny, ktorá urýchľuje starnutie, degeneráciu buniek, poškodzovanie kolagénu a ktorá podporuje vznik rakoviny a rozvoj rakoviny. Glicín. Veľa glicínu, naozaj nie. A v čom ešte príjmam ten glicín, keď hovoríte, že v strave? On je v strukovinách, v mese, v orechoch a podobne. Je to aminokyselina, ktorá je všade, niekde viac, niekde menej. Ale kolagén je špecifický tým, že na každej, v tej reťazi tej štruktúry bielkoviny, ktorá je tvorená aminokyselinami, predstavte si, že na nejakú nitku navliekate korálky. A tých korálok je normálne 20 tých aminokyselín. Ale na každú tretiu v kolagénoch, vo všetkých typoch kolagénov je to tak. Na každú tretiu pozíciu z tej sieti tých korálok musíte dať ten glicín. A on je tam preto, lebo je to najmenšia molekula z aminokyselín a pretože je to najmenšia molekula, tak ona umožňuje potom, aby sa tie kolagénové molekuly správne konfigurovali v priestore. Čiže keď si predstavíte, ja to v knihe popisujem, paralelov na háčiky k záclone, že keď zavesíte záclonu na malé háčiky, tak bude to pekne vyzerať. Keď ju zavesíte na také 15-20 cm háčiky, no, tak tá záclona už bude veľmi škaredá. A to je o tej vzdialenosti. Malé molekuly glicínu umožňujú v tých veľkých molekulách kolagénu, aby sa to napájalo na seba tesne, aby to dobre držalo, aby to bolo pevné, lebo to je súčasť toho, čo ten kolagén má poskytovať, je pevnosť. A to je poskytované na úrovni elektrónov. Doslova prosto nás drží nič, nás držia elektróny pokope. A to tie molekuly aminokyseliny glicín v tej sieti toho kolagénu vlastne zabezpečujú. Čiže 10 gramov kolagénu sú 3 gramy glicínu. Štandardne má človek v strave tak 3 až 5 gramov glicínu. Čiže ak beriete 20 gramov kolagénu naviac, tak máte 6 gramov glicínu naviac. No, za týždeň sa vám asi nič nestane. Môže vám to narušiť trávenie, alebo môžete mať nejaký problém so žalúdkom alebo niečo. Ale ak to budete brať dlhodobo, tak nikto nevie, čo to naozaj môže urobiť. A ja si nemyslím, že je to dobré a že je to v poriadku. Glicíny a aminokyseliny napríklad, na ktorú sa rakovinové bunky veľmi rýchlo a ľahko prepínajú ako na zdroj energie.
A platí toto aj pri tých ako keby kolagénoch, ktoré príjmame zo stravy v zmysle nejakej hovedzej polievky? Áno, ale tamto nemáte také koncentrované, predsa tam nemáte 10 gramov kolagénu. Keď ľudia jedia nejaký vývar, čo je pre mňa dosť nepochopiteľné, že ľudia jedia vývar, a ešte to povieš, vývar z kosti za zdravú vec, ako kosti sú tkanivo, ktoré hromadí najviac ťažkých kovov. Kosti sú tkanivo, v ktorom je veľmi ťažký obrad a veľmi ťažká detoxikácia a preto tam nastáva kumulácia toho, čo v našom organizme sa dlhodobo hromadí. Taká pečeň sa zregeneruje oveľa viac v predávači falošných zázrakov. Mimochodom, ak môžem povedať, tak tie médiá teraz dovolujú používať a šíriť totálne falošné reklamy, kde je zneužité moje meno, moja tvár, moje znalosti. Už som bol profesorom kardiológie, obezitológie, diabetológie, kožného lekárstva, pohlavných chorôb, gynekológie, všetkého, čo si len viete predstaviť. Niekto úplne bez zabrán zneužíva moje meno, moje vzdelanie na to, aby šíril falošné reklamy a ľudia sú dezorientovaní a inak to sa kupujú teraz bežne deje a aj hercom a tak. No. Áno, ale to v tých médiách, ktoré tvrdili, že ma musia vypnúť, lebo šírim dezinformácie, oni teraz nechajú bežať reklamu, ktorá klame ľudí, okráda bezbranných starých ľudí, túžiacich po rýchlom riešení a si myslia, že ja predávam zázračný prostriedok na čistenie ciev alebo na vyčistenie mozgu alebo na liek, ktorý ich za 2 týždne zbaví cukrovky a podobne. A to je strašne nebezpečné. Oni môžu tie reklamy vypínať a oni to nerobia. Oni ich môžu nahlasovať. Ja som v tom zmysle podal 4 trestné oznámenie a mne to zamietli, že oni nevedia to dopátrať. Hovorím, ako to neviete dopatrať. Niekto za tú reklamu musí zaplatiť. Tak ideme za tým. Takže prosím, neverte žiadnym reklamám, ktoré tvrdia, že som profesorom čohosi a predávam nejaký zázrak. Nič, čo nie je v mojich knihách, v mojom videu, na mojom webe, nie je odo mňa, ako v tom zmysle. Čiže toto tiež veľmi prispieva k tej devastácii nejakej dôvery, pretože viete, toto sa tu 4 roky teraz šíri a je to veľmi nepríjemné. A môžem sa teda spýtať v rámci tej knihy, že odkiaľ ste čerpali informácie, alebo kde ste sa toto všetko dozvedeli, pretože mňa teda zaujíma, lebo je to veľmi lebo je to veľmi aj populárna téma, ale veľmi málo som okolo toho takých naozajstných informácií a musím teda povedať, že ja veľmi rada čítam vaše knihy aj pretože za mňa sú polopatisticky vysvetlené a rýchlo sa čítajú, dobre sa čítajú, sú to také ako keby poznámky zo školy, že to pochopia aj ľudia, ktorí nemajú nejaké špeciálne vzdelanie alebo nemusia sa veľmi zaujímať o ľudské telo. Toto je tiež snaha veľmi komplikovanú a komplexnú tému podať čo najjednoduchšie. Treba sa pripraviť na to, že narazíte na veci, o ktorých ste asi nepočuli, nečítali, na pojmy, ktoré ste ešte nevideli a neviete, že existujú, ale usilujem sa, aby všetko bolo vysvetlené a naozaj to vlastne vyústi do veľmi praktických odporúčaní, čo treba robiť pre tú kožu, čo treba robiť pre vlasy, pre nechty, pre kĺby, čo naozaj môže pomáhať, čo naozaj zachráni. Je tam aj vzorový jedálny lístok, vegetariánsky a nevegetariánsky. Sú tam rozobraté vlastne všetky súčasné informácie a poznatky o tom, čo možno využiť na stimuláciu tvorby vlastného kolagénu. Lebo hlavným odkazom tejto knihy sú 3 veci. Neverte a neberte živočíšny kolagén. Urobte všetko preto, aby ste si neničili svoje vlastné kolagény a celú spojivovú hmotu a vysvetlené, čo ničí tú spojivovú hmotu, vrátane kolagénov a nastimulujte si tvorbu vlastných kolagénov. A môžete k tomu bodu číslo 2 a 3 povedať aspoň jednu vec? Napríklad jedna vec, ktorá patrí k určite najsilnejším deštrukčným faktorom kolagénov a celej spojivovej hmoty je spánkový deficit. Napríklad jedna z najsilnejších ochrán, jedna z tých fóriem najlepšej ochrany. Ako stimulovať teda ten kolagén? Najlepšej ochrany kolagénov je sulforafán, a to je látka, ktorá je v brokolici. A ak nejaký výživový doplnok, tak radšej sulforafán z myrozinázov, čiže enzym, ktorý to má vytvárať a aktivovať. Lebo toto je látka, o ktorej vieme, že tlmí aktivitu enzymov, ktoré rozkladajú kolagény. Lebo my tie kolagény potrebujeme aj regenerovať. Oni sa rozkladajú a rozkladajú sa enzymaticky. Rozkladajú sa chronickým zápalom, rozkladajú sa chemickým vplyvom, rozkladajú sa pasivitou, rozkladajú sa enzymaticky. A
A sulforafán patrí k jednej z najsilnejších fóriem ochrany v zmysle toho útlmu rozpadu kolagénov. A mala by som k tomu takú vsúku, čo sa tej brokolice týka, lebo ja som niekde zachytila teda informáciu, že keď ju chcem začať konzumovať, alebo teda uvariť, tak ju mám najprv pokrájať, počkať nejaký čas, aby sa tam práve niečo aktivovalo. No, toto je veľmi užitočná rada a málo ľudí o tom vie. Ja mám o tom video. Takže je to pravda, že... Pomáha to, áno, a pomáha to aj s cesnakom, aj s cibulou. To je dobré nechať nejaký čas zoxidovať, pretože tam pôsobia vlastne enzymy, ktoré aktivujú alín na alicín, napríklad v cesnaku. A v brokolici podobná enzymatická reakcia zvyšuje aktivitu alebo dostupnosť tých fytochemikálií, teda rastlinných látok, ktoré majú nejaký ochranný účinok. Ja som počula dokonca, že až 40 minút nechať to ako keby na vzduchu. K tomuto sa už neviem vyjadriť presne, ale vieme napríklad to, že klíčky brokolice, a teraz prosím, ako zase ja klíčky nejedávam, lebo to je tiež jedna z takých tých fóriem výsmechu, že klíčkár. Ja to nejedávam, lebo ja to neviem, mne sa to nechce doma pestovať, ani sa s tým zaoberať, takže ja to nedám. Ale brokolicové klíčky sa vyrábajú priemyselne a ten sulforafán a to všetko, čo sa predáva ako výživový doplnok, ktorý by mohol mať zmysel, lebo sú aj také, ktoré zmysel nemajú, tak sa vyrába z klíčkov brokolice, lebo ten na kilogram obsahuje 200 krát viacej toho sulforafánu ako dospelá brokolica. Aha. Takže to už sú potom, viete, potom naozaj stačia tie nejaké miligramové alebo stovky miligramov ako dávka, ktorá sa bežne nedá nejakými 200 gramami brokolice dosiahnuť. Tým nechcem odrádzať od konzumácie brokolice, ona má význam z množstva rôznych iných dôvodov, ale ako jedna šálka brokolice ani pri každodennej konzumácii vám neposkytne ten sulforafán, ktorý by ste potrebovali. Čiže, no. A jedna z najlepších fóriem, ako stimulovať tvorbu vlastného kolagénu, je fyzická aktivita. Vrátane silových cvičení a vrátane stretchingu. Stretching je preukázaný klinickými štúdiami ako veľmi silný stimulant a vôbec vás to nemôže prekvapiť, keď o tom chvíľku rozmýšľate, lebo vlastne pri tom, že vy vlastne vytvárate fyzikálny stres pre svalové fascie a šlachy a celý ten obrovský systém toho spojivového tkaniva, tak vy tým stimulujete gény, ktoré sú zodpovedné za tvorbu tých kolagénov k tomu, aby oni produkovali ten kolagén. Ja vám teda môžem povedať, že keď si zapnem niekedy také cvičenie, že mobilita, flexibilita, tak to je pre mňa 1000-násobne väčšie trápenie, ako by som mala dvíhať činky alebo odbehnúť 15 kilometrov. Takmer pre všetkých ľudí. Pre všetkých ľudí. Hlavne teda čím s pribúdajúcim vekom je to ťažšie a ťažšie. A keď už sme načrtli tú stravu, tak by som sa trošku preklopila aj do tých ďalších kníh, ktoré ste priniesli. Ale dovolíte mi ešte dopovedať niečo k tomuto? Áno, jasné. Prosím. Pretože chcem povedať, prečo som tú knihu vlastne urobil. Pretože zase, aj preto, že ma veľmi trápi, koľko ľudí uverilo tomuto instantnému riešeniu, tomuto triku, tomuto marketingovému podvodu, že jedzte kolagén, budete mladí, krásni, budete mať zdravé kĺby, budete mať pružnú kožu a prosto bla bla bla. Prozreteľnosť zase zasiahla a 2 týždne pred uzávierkou tej knihy a odozdávaním do tlače prišla veľmi zaujímavá štúdia, ktorá zanalyzovala všetky relevantné práce o výskume vplyvu užívania kolagénu na pružnosť kože. Tých štúdí bolo 24, ktoré spĺňali kritéria. Keď zanalizovali 24 štúdií o vzťahu užívanie kolagénu na vplyv pružnosti, na vplyv na tú pružnosť kože, tak zistili, že áno, že užívanie kolagénu zlepšuje pružnosť pokožky. Hurá, berte kolagén. A toto sú fakty, ktorými budú argumentovať doteraz tí predajcovia. No ale potom títo vedci zanalizovali druhý level. V každej vedeckej práci musí byť uvedený konflikt záujmov. To znamená, ak niekto z tých vedcov je personálne prepojený na výrobu kolagénu, či už je len člen predstavenstva, alebo je vo výrobe, alebo je spolumajiteľom. To musí byť uvedené. A musia byť uvedené aj finančné zdroje, z ktorých boli tie výskumy urobené. Takže potom na základe týchto informácií urobili analýzu z tých 24 štúdií,
na štúdie, ktoré boli financované kozmetickým priemyslom, alebo v tom boli ľudia angažovaní, ktorí sú zaangažovaní vo výrobe a predaji kolagénov, a na štúdie, ktoré boli nezávislé v tomto zmysle, čiže akoby akademicky čisto urobené. No ukázalo sa, že keď to takto rozdelia, tak tej skupine, ktorá bola financovaná alebo prepojená s kozmetickým priemyslom a s výrobou a predajom kolagénu, bol ten účinok ešte silnejší než v priemere. A v tých štúdiách, ktoré boli urobené nezávisle, nebol žiadny vplyv kolagénu na pružnosť kože preukázaný. Žiadny. A to mňa naozaj vôbec neprekvapuje, pretože kolagén s pružnosťou kože nesúvisí. Po prvé. Po druhé, kolagén sa vám nemôže dostať do krvi, pretože je enzymaticky rozložený. Po tretie, ani to nechcete, aby sa vám dostal z dôvodov, ktoré som vysvetlil. Po tretie, ľudia, ktorí to, po štvrté, piaté, neviem, ľudia, ktorí to užívajú, tomu naozaj veria, pretože si kupujú niečo. A tak ako v tom covide, keď raz uveríte niečomu, tak je veľmi ťažké si pripustiť iný názor do svojho konštruktu, ktorý je ešte navyše napojený aj na to, že míňate veľmi veľa peňazí. A priznať si, že robím blbosť, je veľmi ťažké samému pred sebou, každému človeku. Aj mne. Aj mne. Takže prosto ľudia, ktorí to robia, tak to ešte budú veľmi dlho toto hovoriť a ja si naozaj myslím, že je na čase, aby bol predaj kolagénu prísne regulovaný, pretože dovolím si tu zopakovať, čo som povedal v jednom svojom videu. Kolagén by podľa môjho názoru a podľa súčasného poznania, podľa toho, čo je v tej knihe uvedené, by nemali užívať ľudia, ktorí sa liečia na onkologické ochorenie, ľudia, ktorí majú v pokrvnom príbuzenstve, teda rodičia, súrodenci, onkologického pacienta, lebo je nejaké riziko, že aj oni môžu už mať rakovinu, o ktorej ešte nevedia a ten glicín to prosto bude veľmi rýchlo a dobre vyživovať a po tretie by to nemali užívať ľudia nad 50 rokov. No pretože to riziko nejakého nádorového ochorenia po 50-ke stúpa, takže to nechcete. A potom čo nejaká kĺbová výživa, tá je na mieste? Kĺbová výživa je zase úplne iná téma a kĺbová výživa prostredníctvom výživových doplnkov, alebo je tam všetko, ktoré či glukozamín funguje alebo nefunguje, či funguje MSM, či funguje NAD, alebo prosto to všetko tu nájdete. Ja som tú knihu urobil teda z tohto dôvodu, že ma trápi, koľko ľudí je oklamaných, po prvé, po druhé, koľko ľudí si môže poškodiť. Po tretie, máme v rodine nejaké kolagenopatie, pretože je to tak komplexné a že je to tak aj geneticky komplexné, tak je veľké riziko, že niektorý z tých kolagénov môže byť vypadnutý a to je to, čo som na začiatku vlastne nedokončil, že môžete mať výbornú tvorbu kolagénu 1, ale ak v tej štruktúre niekde v nejakom orgáne potrebujete k tomu aj tú 22 a tu nevytvárate, alebo jej vytvárate málo, alebo nie je funkčná, alebo sa vám rýchlejšie rozpadá, tak ten orgán bude trpieť a budete mať problémy, o ktorých nikto netuší, že ich treba dávať do súvisu s kolagénom. Napríklad zväčšenie prostaty súvisí s kolagénom. Jednoznačne. U mužov. Ešte o tom nevedia, ja im to chcem povedať, ja im to musím povedať, tak ďakujem aj dnes za tú možnosť. Ešte aj akutná pankreatitída súvisí s kolagénom. Najmä u ľudí, ktorým sa akutný zápal pankreasu opakuje. Ten kolagén to vlastne nevie podržať. Kolagén je naozaj štruktúra, ktorá má aj tú prostatu držať v nejakom tvare a majú držať v nejakej veľkosti. A keď sa to začne rozpadať, rozchádzať, tak to sú nielen pruhy, hernie a varixy a hemoroidy a spustu týchto vecí, aneurizma aorty, aneurizmy v mozgu a tak. To je aj hypermobilita kĺbov, ktorá môže byť veľmi nebezpečná. To je prosto nielen tá koža, ale to sú aj vnútorné orgány. To súvisí s toľkými diagnózami, že si naozaj myslím, a to nechcem teraz robiť lacnú reklamu, ale že keď nie moju knihu, tak si kúpte nejakú inú a zaujímajte sa o tie kolagény a o ten celý vesmír toho spojivého tkaniva, pretože to je toto a charakter je to, čo nás v dnešnej dobe drží pokope. Ale aby som teda už premostila aj na tú stravu, na ktorú som sa vás chcela spýtať, tak mi presne pri tomto napadlo, že my tie kolagény začíname riešiť, až keď sme starší, možno ženy, keď už vstupujú pomaly do tej perimenopauzy a už nastupuje nejaké to starnutie a tak ďalej. Ale toto sú asi všetko veci, ktoré vieme ovplyvniť už ako deti. Treba začať určite a treba začať, keď už sa chcete starať o seba, lebo môže sa stať, že vaši rodičia sú nemajú k tomu nezodpovední
zodpovedný, jasné, nemajú k tomu taký vzťah. ľahostajný, možno arogantný, prosto možno to nie sú najlepší rodičia, ktorým by záležalo na vašom zdraví. A možno aj záleží, ale nemajú tieto súvislosti. A... To je iná kategória. Ja som chcel povedať ten extrém. Prosto sú aj rodičia, ktorí naozaj úplne ignorujú akékoľvek informácie, ignorujú akékoľvek upozornenia, rády. Sú aj takí. No a potom tie deti sú tým postihnuté, do istej miery sú naprogramované aj v zmysle tej epigenetiky, čiže to, čo sa udeje v prvých 5 rokoch života z hľadiska preferencie potravín, z hľadiska nastavenia zdravia, črevnej mikrobioty, z hľadiska kolagénov, z hľadiska vzťahu k sebe a podobne. To sú veci, ktoré sa veľmi ťažko už neskôr v živote menia, dajú sa meniť. Ale aj takéto dieťa, ktoré sa ocitne povedzme v puberte alebo v ranej dospelosti a uvedomí si, že v jeho živote sú dôležité veci nastavené zlé, má stále šancu, má možnosť urobiť pre seba veľmi, veľmi veľa. Tým som chcel povedať, že aj ľudia, ktorí si uvedomili, povedzme 18, 20, 30 roční, že žili dovtedy veľmi zle aj v zmysle zloženia stravy, fyzickej aktivity, nemajú žiadne návyky, nemajú nejakú zodpovednosť za seba, za svoje zdravie, prosto majú to úplne rozpadnuté, tak má zmysel kedykoľvek začať robiť dobré veci. Aj u 30-ročných, ale aj u 70-ročných. Kedykoľvek má zmysel. Existuje štúdia, ktorá preukázala, že keď aj 70-roční ľudia prestanú fajčiť, tak už za 2 roky ich organizmus je v takom stave, ako by boli, povedzme, pred 30-40 rokmi z hľadiska tej deštrukcie toho fajčenia. Nebudú omladnutí o 40 rokov, ale hovorím o tej deštrukcii, ktorú to fajčenie spôsobí. Čiže má zmysel že nejaká tá regeneratívna schopnosť toho organizmu sa naštartuje. Áno, pokiaľ ešte naozaj nie je všetko zrútené, tak je obrovská v mnohých ohľadoch. Takže aj 20-roční, 30-roční ľudia, ktorí si uvedomia, že naozaj mali veci v živote nastavené z rodiny veľmi zlé, tak majú vynikajúcu príležitosť, lebo z hľadiska napríklad tých kolagénov práve to obdobie 20, 30, 40 rokov je to, kedy by mala nastúpiť už tá zvýšená starostlivosť. Lebo keď už sa objavia prvé problémy, to už chytáme za chvost potom. Ale aj to má zmysel, samozrejme, aj to treba robiť. Len napríklad viete o osteoporóze, to tiež súvisí s kolagénom. Osteoporóza súvisí s kolagénom, pretože kolagén vytvára štruktúru, v ktorej tie vápenaté soli potom sú zafixované a keď sa tá štruktúra začne rozpadať, tak nastáva osteopénia najskôr. No a keď sa ale osteoporóza... Samozrejme, to je také jedno s druhým. Aj s hormónmi, ale súvisí to s kolagénom. Do veľkej miery osteoporóza súvisí s kolagénom. No ale to vieme o tej osteoporóze, že keď sa to raz rozvinie, tak už to nie je možné zvrátiť. Čiže toto je diagnóza, ktorá je nezvratná. Vieme to zastaviť, alebo to vieme spomaliť. A ten človek, povedzme na tých grafoch vám zobrazujú, že kde ste s tou kostnou hustotou oproti svojim rovesníkom. Tak keď ste na tom veľmi zle, ako keby ich predbiehate v tom rozpade, stráte kostnej hmoty, no tak vy tými opatreniami môžete dosiahnuť, že o 5 rokov budete o 5 rokov pozadu svojich rovesníkov v zmysle tej deštrukcie. Čiže vy môžete tým spomalením dosiahnuť veľmi veľa v tom kontexte biologického veku. Nevieme kosti už zregenerovať úplne. A s kolagénmi je to podobne. Keď sa chrupavky začnú v klboch opotrebovávať a nastane taká deštrukcia, ten prvý, druhý stupeň je to, kedy treba všetky tieto opatrenia využiť. 3., 4. stupeň už je problém tej artrózy. To už je problém. Chrupavka je natoľko opotrebovaná a zničená, že tam treba sklbová výživa vo forme tých doplnkov už bude mať minimálny efekt. Skúša sa kyselina hyaluronová píchať priamo do tých klbov. Ukazuje sa veľmi zaujímavá taká technika, že do kyseliny hyaluronovej sa pridávajú kmeňové bunky odobrané tomu istému človeku, ktoré keď sa v tej kyseline hyaluronovej podajú do klbnej dutiny, tam je taký tlak,
fyzikálny, že sa tie kmeňové bunky môžu doslova ako natlačiť do tých zvyškov tej chrupavky a z kmeňových buniek sa stanú potom chondrocity, teda bunky, ktoré produkujú kolagény a tú hmotu tej chrupavky. Nie u všetkých sa to podarí, ale tie štúdie sú celkom nádejné, aj klinické efekty sú celkom... Musí sa to správne posúdiť a správne aplikovať, samozrejme. Kyselina hyaluronová sa podáva napríklad aj do močového mechúra u žien, ktoré majú inkontinenciu močového mechúra alebo chronické zápaly močového mechúra, alebo tá kyselina hyaluronová môže pomôcť zregenerovať zase spojivové tkanivo močového mechúra, ktoré alebo ochabuje, alebo je menej odolné voči infekciám a tak, prosto, takže to nám naozaj otvára zase obrovské zákutie vesmíru v medicíne. Poznanie takýchto vecí. Keď už sme teda hovorili, že dá sa týmto veciam predchádzať už v nejakom aj ranom detstve, aj tým, čo nám rodičia dávajú jesť a ako sa starajú o naše zdravie, tak by som to chcela trošku dať na tento dom umenia, kde teraz sme. Je tu veľa detí, ktoré naozaj športujú, trénujú, majú aj vysokú mieru stresu v zásade, pretože chodia na rôzne súťaže a veľa sa hýbu. Tak na margo tej stravy v rámci tej kĺbovej výživy, čo takýmto deťom, ktoré veľa trénujú a veľa sa hýbu a musia byť aj trošku hypermobilné, aby zvládali všetky záležitosti okolo tanca a baletu, čo im dávať? Polohy, pozície, áno, výkony. K tomu mám tiež ja dosť blízko, lebo ja som bol reprezentant Československa v plávaní a plávanie je veľmi náročný šport. Nie tak náročný na pohybový aparát v zmysle tej záťaže a záťaže kĺbov a polôch a nejakej flexibility a tak. Ale je to náročný šport. Ale úžasný, aby som tam nevymenil za nič. Závisí od veku, závisí od hmotnosti toho dieťaťa. Závisí od stravy, závisí od rodiny, závisí od jeho genetiky. Tých faktorov je veľa, takže tým chcem povedať poprvé, že žiadna taká... Že nejaká taká univerzálna schéma, že Tiber Chondrosulf alebo Tiber Inovo 5, alebo ja neviem, prosto produkty. Skôr som myslela, že čo im tak primárne dať jesť, napríklad pred tréningom, alebo po tréningu práve na tú regeneráciu, aby tie kĺby viac vydržali, aby tie svaly neboli... U tých mladých ľudí by som toto nevidel ako problém. Okay. Fakt, že nie. Fakt, že nie. Pokiaľ sa z nich nestanú profesionáli, ktorí budú 8 až 12 hodín denne robiť ten tanec a balet a podobné veci, tak toto je všetko vlastne taká akoby prirodzená fyzická aktivita. Ja si myslím, že to sú väčšina tých detí, o ktoré sa vy tu staráte v tom zmysle, že im poskytujete priestor, odborné vedenie, nejaké zázemie. To, že jeden z 10, jeden z 20 alebo jeden z 5 sa ukáže ako talent, ktorý sa ďalej rozvinie, to je to super. To je to, že to zachytávate a podporujete to a že sa ukážu tie talenty a to je vlastne to, čo aj v tom športe sa robí a deje. Ale na jedného Federera musí tých tenistov tých detí koľko musí začať hrať tenis, viete? Takže pokiaľ to je v takej rovine, že 2-krát, 3-krát, 4-krát do týždňa majú tréning, tanec, ja by som vôbec naozaj neriešil, že či majú brať nejaké doplnky. Strava má byť pestrá, má tam byť dosť bielkovín, čím menej cukru pridaného, tým lepšie. Sladené nápoje asi úplne Sladené hneď. nápoje sú pridaný cukor. Sladené nápoje sú jedna z najhorších vecí pre kolagény. Áno, pretože to zvyšuje hladinu cukru v krvi veľmi rýchlo a zvýšená hladina glukózy v krvi má za následok zvýšenú glikáciu a poškodenie molekúl aj tých, ktoré patria do kategórie kolagény a tak. A to veľmi škodí. Samozrejme. Čiže lebo keď poviete slovo regenerácia, tak ja mám k tomu hneď ale otázku. Regenerácia fyzická v zmysle energetických zásob, teda glykogénu povedzme, alebo regenerácia
psychická, lebo to je nejaká záťaž tiež, psychická, výkon, sústredenosť, pozornosť, alebo regenerácia, že teraz sa mi majú tie kĺby regenerovať. Nie. Oni práve pri tej fyzickej záťaži sú veľmi dobre prekrvené, to práve prispieva k ich regenerácii a k prekrveniu a k lepšej výžive. Keď to už začne byť na tej profesionálnej úrovni, tak to už je iná situácia. Tam už potom naozaj je potrebná aj normálna fyzioterapia. Tam potom už nastupujú aj tie doplnky výživy, strávy, ktoré majú zmysel, nie tie, ktoré nemajú zmysel. Čiže najlepšia regenerácia je pre nich asi dobre spať, dobre jesť a byť ľúbené. A byť ľúbené, to je krásne. Presne tak, prosto pomôcť im v tom, aby pochopili, že vedome sa oberať o spánok, či sociálnymi sieťami, či hrami, či internetom, četovaním, videami, je pre ne veľmi, veľmi nebezpečné. Je veľmi nebezpečné nielen pre ich mentálne zdravie, pre ich vzťahy, pre ich mentálny a duševný vývoj, ale je to nebezpečné aj pre tú ich regeneráciu, fyzickú. Treba im vysvetliť, že strava je veľmi vplyvný faktor celého nášho žitia a aj tej našej hmoty, pretože každá bunka v tele je len z toho, čo zjeme. Treba im vysvetliť, že v každej chvíli, keď porušujú nejaké pravidlá alebo niečo, čo je dobré, tak je to pre ich škodu. Treba im vysvetliť, že v každej chvíli, keď klamú o tom, čo robia, tak je to pre ich škodu dvakrát, pretože robia veci, ktoré im škodia, či už teda na tie kĺby, alebo na ich výkon, alebo na ich zdravie celkové, ale škodia aj ich sebavedomiu a sebahodnote a sebaúcte, pretože s každým klamstvom, aj s každým malým klamstvom sa nám, či chceme, či nechceme, zhoršuje náš vlastný obraz o sebe, lebo my vieme, že sme klamári. A vieme, že to je zlé. A kým to v nás ešte funguje, tak by sme to mali využiť. Kým ešte to svedomie máme zachované, tak by sme to mali využiť a malo by to v nás fungovať, aby nám to pomohlo prosto neklamať. Čiže človek, ktorý chce niečo dosiahnuť. Áno, pretože klamať seba samého je to najstrašnejšie, čo môžete robiť. To je najväčšia zrada. Ľudia si myslia, že keď zaklamú o tom, čo oni urobili alebo neurobili voči okoliu, takže tým niečo dosiahnu, ale toto je mechanizmus, akým ruinujete svoj život. Ako doslova. A treba tým deťom vysvetliť, že s každým jedlom a viesť ich od malička k tomu, že s každým jedlom by mali príjmať nejaké ovocie alebo zeleninu, ktoré sú dobrým zdrojom vitamínu C, lebo to je jeden z najsilnejších ochranných faktorov kolagénu tiež, okrem toho sulforafánu. On je aj potrebný k tvorbe kolagénom, ale on je potrebný aj k tomu, aby sa kolagény nerozpadali rýchlejšie, než je to nevyhnutné. A väčšinou si ľudia, aj rodičia detí myslia, že keď dajú deťom nejakú, alebo oni keď vypijú nejaký C vitamín ráno, nejakú 1000, takže to je vybavené, toto za 6 hodín vymočíte. A ak počas dňa nemáte zdroj vitamínu C, tak ste 18 alebo 16 hodín v podstate na veľmi nízkych hodnotách látky, ktorá je aj pre ochranu kolagénov, aj pre imunitu, aj pre mnoho iných funkcií veľmi dôležitá. Čiže s každým jedlom mať ovocie a zeleninu, ktoré majú to C-čko. Viete, čo má najviac C-čka zo všetkých ovocí a zeleniny? Paprika. To vážne? Neviem. To vážne? Červená paprika? To neviem. ste takto strelili od pasu? Presne tak, bingo, akože trada dá. Jakú mám mať pre vás cenu? Ďakujem, že čítate moje knihy. Paprika je najbohatší zdroj vitamínu C. Ale to neznamená, že máte len papriku, ale tie citrusy a všetko to, čo prosto poznáme a vieme, tak by sme mali dostať do detí vo forme podľa možnosti prirodzenej a nie zase vo forme džusu alebo smoothie. Ani smoothie nie sú žiadny zázrak. Fakt to neodporúčam. Ja sa teda musím priznať, takú vlastnú skúsenosť mám v podstate z nedávnej doby. V októbri sme sa rozhodli, môj syn je silný astmatik od narodenia. Už to mal tak zle, že už sme úplne nevedeli, že čo, mal niekoľko takých epizód nepríjemných a skúsili sme teda, že na mesiac vysadíme mlieko, múku a cukor zo stravy, ale že úplne. A musím teda povedať, že môj syn po týždni
po týždni nebol astmatik. Akurát som to riešila aj teda s mojou pediatričkou, kde som jej to hovorila a ona povedala, že deti sú úžasné v tom, že oni majú tú regeneratívnu schopnosť ako keby okamžitú. Že my musíme oveľa dlhšie držať tú dietu, aby sa na nás niečo objavilo, ale že tie deti, tým, že ešte nie sú také zanesené. Neviem, že či zanesené, ale áno, je to takto a najmä to, že tá choroba ešte nie je taká zafixovaná. To poškodenie tých tkaní nie je ešte tak ďaleko siahle. Ja si myslím, že v tom, čo ste vylúčili, najvýznamnejšiu úlohu hrá to krávské mlieko a výrobky z krávskeho mlieka. A či krávskeho, či kozieho, či ovčieho, či akého. Veľmi veľa ľudí s astmou po vylúčení týchto produktov pociťuje alebo výrazné zlepšenie, alebo úplný ústup ťažkostí podľa intenzity, ktorú teda mali a podľa toho, či je to ten hlavný alebo jediný spúšťač tých ťažkostí, lebo to môže byť, a tu zase nastupuje do rozhovoru téma, že komunikačná os medzi črevom a plúcami. To sú tiež absolútne neuveriteľné veci, pretože si predstavte, že imunitný systém, ktorý je v prevažnej miere lokalizovaný do sliznice tráviaceho traktu. To z každej reklamy na jogurt počúvame, že 70% imunity je v čreve. Toto nie je celkom presne, ale je pravda, že to, čo jeme, je cudzia hmota. To, čo jeme, keby sme to rozmixovali a pichli do krvi, tak nás to zabije, aj keby tam nebol kolagén. Lebo to je cudzia hmota. Jasné. To, čo jeme, je v kontakte s našim telom na ploche asi 30 metrov štvorcových. To črevo, to je asi 30 metrov štvorcových. To, čo jeme, prináša so sebou množstvo baktérií. V 1 mililitri stolice, čo je veľkosť asi hrášku, je 100 až 1000 krát viac baktérií, ako je ľudí na celej zemeguli. V 1 mililitri stolice je 100 až 1000 krát viac baktérií, ako je ľudí na celej zemeguli. Čo je veľmi dôležité, čo vám žije v tom čreve. Keď imunitný systém v sliznici čreva zachytí nejakú baktériu alebo vírus, ktorá je nová, tak sa určité typy bielých krviniek spoja s tým mikroorganizmom a zanesú ho do sliznice dýchacích ciest, aby aj imunitný systém v sliznici dýchacích ciest alebo v dýchacích cestách, aby mal imunologickú informáciu o tých mikroorganizmoch, ktoré sú v tráviacom trakte. A toto sa deje opačne. To sú prosto neuveriteľné veci. No, v každom prípade krávské mlieko patrí k veľmi silným alergénom. No v každom prípade som sa presvedčila teda o tom, že aký tu môže mať dopad zmena tej stravy. Musím povedať teda trochu, že to bolo pre mňa náročné. To je pre každého náročné, pretože my sme kultúrne nastavení na krávské mlieko a na to prosto no aj na ten lepok aj tak, takže bolo to pre mňa také, že... Lepok si myslím, že v tom nehrá nejakú významnú úlohu. Vy tú múku, celozrnú múku, naturálnu ryžu, celozrné cestoviny a podobne, skúste to vrátiť do stravy. A odporúčil by som vám k tomu ešte postarať sa o vitamín D, dostatočnej hladine v krvi u neho, pretože D vitamín je jeden z najsilnejších modulátorov celej imunity, aj zápalu, a astma a astmatické ťažkosti sú prosto prehnaná imunitná reakcia, to znamená silnejší zápal, a vitamín D veľmi, veľmi u astmatických ťažkostí pomáha, ak ho dokážete udržať, dosiahnuť a udržať na optimálnych hodnotách. A optimálne hodnoty nie sú norma sú v mikrogramoch je to od 30 do 80 a v nanogramoch na liter je to od 75 do 200, ale optimálne hladiny sú tá horná štvrtina. Čiže hodnoty okolo 62-65 mikrogramov na liter, alebo hodnoty okolo 165-170 nanomol na liter. A to máte pravdu, lebo tomu z krvi vyšlo, že má nižšie. Tak mu to začnite dávať, neviem koľko má rokov, ale u detí sú dávky aj 3000-4000 denne bezpečné počas možno aj 2 mesiacov, a potom by som dal urobiť kontrolné vyšetrenia na základe toho, ako zareagoval na tú suplementáciu D vitamínom, ako zareagovala tá krv na to, tak podľa toho upraviť tú dávku ďalej. Zvyčajne to robíme takto. U dospelých ľudí až po 3 mesiacoch. Zistil som totiž, že každý človek reaguje na rovnakú dávku rozdielne. Naozaj, prosto my máme rozdielne nastavené, aj to streba nastavené. Rozdielne nám fungujú určité veci. Rovnakým mechanizmom, ale v inej intenzite alebo iným spôsobom. Prosto u niekoho rovnaká dávka vyvoláva prudký nástup v krvi toho vitamínu D, u niekoho tá istá dávka za rovnaký čas vyvolá povedzme o polovicu nižšiu
hodnotu, než to. Takže Jasné. toto treba brať do úvahy. My sa nelíšime fyziologicky. Nie je pravda, že vy potrebujete toto podľa krvnej skupiny a vy potrebujete toto podľa krvnej skupiny. To je úplná blbosť toto. Čiže stravovanie podľa krvných skupín nie. To je úplná blbosť. To bolo dávno vyvrátené. Viete čo, ja sa veľmi teším, pretože ja som nulka, ja by som mala jesť v podstate iba červené mäso a ja som vegetarián. Tak to ma tak trochu vždy rušilo na tom. Ne, prosím vás, zabudnite, to ste teraz ako jedna pani, ktorá, taká staršia pani, a pán doktora, to smoothie, to musíme naozaj piť? Ja hovorím, prečo musíte? Nemusíte, ne? Ja, to je dobré. Ja som sa mňa na to nahovorila kamarátka, ja som sa nikdy nemala horšie, odkedy to pijem. Viete, lebo tam je veľa šláhaného vzduchu a je to koncentrát a proste robí sa to z niečoho, čo má veľa fruktózy, väčšinou je tam nejaké jablko alebo tak. Hej. To je úplne iná situácia. Alebo som mal klienta, ktorý mi povedal, ja teraz pijem každý deň 2 decilitre šťavy z púpavových listov. Bolí ma žalúdok, bolí ma hlava, ale to je to, jak sa to telo detoxikuje. Hovorím, tomuto sú ľudia schopní uveriť. Viete, hovorím, koľko to je púpavových listov, aby ste mali 2 decilitre púpavovej šťavy? A on hovorí, veľa. Tak hovorím, to, že každý deň chodíte nazbierať toľko púpavových listov, to je pre vašu detoxikáciu najlepšie, áno. To najlepšie, čo robíte. Áno, že ste vonku. A keď už sme zabrdli trochu do toho vitamínu D a teda do tých suplementov, existujú podľa vás nejaké suplementy, ktoré by sme naozaj mali, možno aj od určitého veku, skrátka užívať? D-vitamín od detstva, omega-3 mastné kyseliny od detstva, podľa možnosti nie v tabletkách, kapsuliach, ale vo forme oleja. A keď sú to olejové kapsulky? V deti to veľmi ťažko znášajú. Môže to byť, no pozrite, omega-3 to sú orechové oleje, to je lanový olej, ktorý je chuťovo dosť výrazný, čiže to chápem, toto môže byť problém. Omega-3 je ale aj repkový olej. Omega-3 je rybací olej, a rybací olej sa dá kúpiť dnes už čistený. Dezodorizovaný, áno. Bez zápachu, dokonca s citrónovou príchuťou. Toto deti tolerujú bez akýchkoľvek problémov. U mňa 6-ročný chlapec nemá žiadny problém s rybacím Ja teda olejom. musím povedať, že ja trošku mám, že mne to robí ťažko na žalúdok. Ale neberte viac ako dospelí, ako čajovú lyžičku za deň a pre deti pol čajové lyžičky za deň. Maximálne. A to ešte tiež závisí od zloženia strávy. Ak máte 2-krát, 3-krát za týždeň ryby, tak by toho oleja možno nemuselo byť toľko. Ale keď ste spomenuli tie oleje, lánový, repkový a tak ďalej, tak ja zase mám aj takú informáciu, že tie oleje zo semien, že nie sú úplne Vy ste košer. veľmi vzdelaná a zorientovaná a to sa potom dobre rozpráva. Tie veci sú zložitejšie. Niektorí autori a niektorí blogeri nám tvrdia, že omega-6 mastné kyseliny sú nebezpečné a škodlivé a že to podporuje zápal, ale nie je to celkom tak. Ten výskum aj nedávno boli publikované nejaké dáta zase, ktoré preukázali, že nám veľmi prospievajú aj tie omega-6. A že ich potrebujeme. Že všetko s mierou? Nie, všetko s mierou nie, prosím, vypnite, zabudnite. Všetko s mierou je obrovský problém. To je jeden z najhorších rád v živote, ako niekto môže vypovedať vôbec, že všetko s mierou, pretože obidve slová, ktoré sú tam použité, sú problém. Problém je všetko. Čo je to všetko? Čo je to všetko? Vy poviete, ja nebudem predsa jesť mäso. No, tak. No, a niekto povie, že on bude piť okenu. Čo je všetko? Mierou, čo to je všetko? Čo to je všetko? A teraz druhý problém, ešte väčší možno s mierou. No čo to je s mierou pre pána Jána? Toto ja keď počujem alebo čítam, že ale s mierou. Aha, tak dajte mi tú mieru. No tak mi povedzte, čo tým myslíte. Lebo viete, keď sa povie, že keď sa hovorilo, a to už tiež, to naozaj nie je pravda, a nikdy to pravda nebola, ale hovorili to, a dokonca to hovorili lekári mnohí a už máme dnes seriózne dáta, na základe ktorých to už naozaj nie je možné hovoriť a je možné aj toho doktora z toho usvedčiť potom, že nehovorí pravdu, že 2 decilitre vínka takého červeného, že to je dobre, že to je prospešné, že to je na zdravie, že to je užitočné. No nie je. Žiadne množstvo alkoholu ľudskému organizmu nepomáha. S tým začníme.
Keď chcete piť, pite, ale pite ako dospelý človek, ktorý nesie za to zodpovednosť. Nehovorme si, že ja pijem na zdravie. Nepijete na zdravie. To si tak štrngáme. No áno, ja viem a potom si želáme šťastie, hoci vôbec netušíme, čo si máme pod tým predstavovať a potom si želáme lásku a všetci zrádzame. Taký Ujo Vojto, keď počuje, že s prepáčením teraz, ospravedlňujem sa Vojtom, že keď je pohár dobrý, no tak fľaša musí byť ešte lepšia, nie? No, čiže s mierou je tak vágný pojem, že toto toľko ľudí už vrhne potom zase do problémov, do chaosu. Nie, prosím, nehovorte, nemyslím vy. Nikdy nikomu nehovorte, že všetko s mierou, alebo že toto s mierou. A keď hovoríte s mierou, tak tú mieru dajte. Tak povedzte, čo to teda je. Viete, lebo keď poviem, že dobre, vajíčka nie sú najlepší zdroj potravy, pretože je to najsilnejší potravinový zdroj cholínu a cholín je baktériami menený na trimetylamín a trimetylamín je v pečení oxidovaný na trimetylamín oxid a to je veľmi silná toxická látka pre nervy, pre endotel a podporuje to aterosklerózu a je to v podstate nezávislý rizikový faktor vzniku aterosklerózy, to trimetylamín oxid. A on vzniká z cholínu a vzniká z betaínu a vzniká ešte z jednej malej aminokyseliny. Čiže veľa cholínu tiež nie je pre nás prospešné. Dobre, tak keď zjete 2 vajíčka za týždeň, nemyslím si, že vám to ublíži. Keď sa ma pýta aj onkologický pacient, môžem jesť vajíčka? Ja vám ich nemám prečo zakázať, ja by som ich nejedol. Koľko ich zjete za týždeň? No 6 každý deň si dám, alebo si spravím 2-krát za týždeň práženicu z 3 vajec, alebo niečo, hovorím, to je podľa mňa veľa. Čiže dávam mieru, usilujem sa dať nejakú mieru, ktorá vyplýva ale z nejakého kvalifikovaného názoru, nie len tak zase, že by to... Deti by mali mať pestrú strávu, deti by nemali byť nútené, aby jedli suplementy. Aby jedli suplementy, deti by nemali byť nútené, aby jedli nejaké suplementy aj vo forme tých práškov, či už proteínových, alebo kolagénových, alebo podobne. Naozaj toto nepovažujem za bezpečné. Deti by mali byť naopak chránené pred veľkým množstvom cukru a soli a deti by mali byť chránené pred spánkovým deficitom. Takže hovorili ste teda o D-čku, o omega-3 a ešte je tam niečo? D-čko, omega-3 v mnohých prípadoch sú prospešné aj probiotika. B vitamíny sa dajú vo veľkej miere zabezpečiť stravou. Ak ste vegán, tak potrebujete tú B12, to sa dá riešiť dnes aj vegánskymi zdrojmi. Ak máte poruchy imunity, alebo ak majú rodičia skúsenosť, že to dieťa má nejakú oslabenú imunitu, tak by som povedal, že selén a zinok. A čo také magnézium? Možno nie u detí, ale u dospelých? Horčík je jeden z kľúčových prvkov, je to súčasť množstva enzymov, desiatok enzymov rôznych. A mnoho ľudí má ku podivu ten deficit v stráve, pretože horčík tiež, podobne ako C-čko, sa veľmi ľahko dá zabezpečiť strávou. Takže áno, má zmysel aj nejaká minerálka s horčíkom, ale majú zmysel. Ja beriem 250 mg je tá tabletka s tým horčíkom, ale dôležité je ešte pri tých suplementoch, to asi vy budete tiež vedieť, čo to je atomárny horčík. Tak podľa toho ja to teda rozdeľujem na ten malát a bisglicinát a na tieto všetky ako keby formy toho horčíka. Toto už je ako na skúške skoro teraz. Áno, že sú organické a anorganické formy, ale teraz ide o to, že atomárny horčík je údaj, koľko miligramov skutočne horčíka, atómov horčíka je v tom prípravku. A dokážeme ho asi aj vstrebať, nie? To je druhý aspekt. Ale teraz je podstatné to, že čo si kupujem. Sú prípravky, na ktorých je napísané horčík 500 mg. A potom zistíte, že tam nie je 500 mg horčíka, ale je tam 500 mg soli, ktorá obsahuje horčík. A ten horčík je v tej molekule, predstavuje len povedzme 30% tej molekulárnej hmotnosti. Čiže vy máte nie 500 mg horčíka, vy máte 140, 150, 160 mg horčíka. Ale sú produkty, na ktorých je poctivo napísané 250 mg horčíka a vás nezaujíma, koľko tam je akých solí. Keď vás zaujíma, že aké sú to, tie organické, anorganické, tak OK, ale je tam údaj, že je tam 250 mg atomárneho alebo elementárneho horčíka.
A to je ten údaj, ktorý vás presne orientuje, že čo teda beriete. A kupujte si iba také prípravky, kde je to uvedené toto, že je to údaj o tom skutočnom obsahu, či už zinok, alebo selén, alebo horčík, alebo čokoľvek. A mňa na tomto napríklad fascinuje ešte aj to, že keď prídete do lekárne, tak tam takéto druhy horčíkov ani nenájdete, že si to skrátka musíte objednávať z rôznych stránok. Nájdete. Veľmi málo. Väčšinou vám dajú také. nejaký citrát, ktorý v zásade... Aj citrát je dobrý. Nevidím s citrátom zase nejaký veľký tak problém. až tak sa nevstrebáva. Ale keď sú kombinácie, no ale zase má svoje benefity. Povedzme, tak nedráždi niektorých tých ľudí, čo ich môže dráždiť. Podľa mňa je dobré, keď už sa bavíme o horčíku a o nejakých suplementoch horčíkových, si kupovať taký preparát, kde je to uvedené, že je to atomárny horčík a že je to zmes rôznych solí. Dobre. Lebo sú aj také, ktoré majú povedzme 2-3 druhy soli s obsahom horčíka, aj organickú, povedzme, že je to sol kyseliny jablčnej. No a keď už teraz budeme pomaličky končiť, pán Bukovský, tak by som mala na záver na vás jednu takú otázku. Myslím, že už sme mali dávno skončiť. A tak dobre sa mi s vami rozpráva. A ďakujem. Ja mám veľmi rada aj ľudí, ktorí to vysvetľujú, takže tomu rozumejú všetci bez ohľadu na to, čo študujú, ale chcú sa niečo dozvedieť a aktívne počúvajú. Ja myslím, že to sa pripisuje Einsteinovi taký výrok, že ak neviete veci vysvetliť dosť zrozumiteľne, tak im vy sami nerozumiete dosť dobre. No. Áno, to je a tým, pravda. že ja som 12 rokov vyučoval na lekárskej fakulte, tak som dostal dosť dobrý tréning. Takže sa veľmi usilujem. Ja sa veľmi usilujem, aby som nepoužíval cudzie slová, pretože si nemyslím, že status lekára je potencovaný počtom cudzích slov v jednej vete, ale že je to, usilujem sa práve, aby som bol zrozumiteľný. Čiže tá moja pozícia toho interpreta. No a hlavne, keď sa chcete dostať aj medzi bežných ľudí, medzi masy, tak asi je to... Bežných ľudí. My sme všetci bežní ľudia. Nemyslím to tak, myslím nie odborných, Áno, ja som to zase nemyslel nejako, že vás tu napomínam, len som chcel povedať, že všetci ľudia sme si, a to v tom kontexte trebárs aj toho, čo s nami robili a čo sme dovolili so sebou robiť, od jary 2020, aj v kontexte toho, čo príjmame dnes z médií, aj v kontexte toho, ako sa tu s nami zaobchádza, aj v kontexte politických súbojov som si len chcel dovoliť pripomenúť, že všetci sme si rovní. A to je krásna veta na záver. Johna Locke, že prosto všetci sme stvorení, všetci sme Bohom stvorení, všetci sme si rovní pred Bohom, všetci máme svoje talenty a máme svoju hodnotu, ktorú nám nedala vláda. Nám hodnotu dáva niekto vyšší, než sú iní ľudia. Alebo predsa. aj to poslanie. A to je to dobre potom, lebo tú hodnotu vám vlastne tým pádom ani tí ľudia nemôžu brať, nie? Áno. A moja otázka teda na záver znie, čo ste sa za toto posledné obdobie naučili? Ja som sa naučil veľmi, veľmi veľa vecí, pretože keď vás zatlačia do kúta, tak máte dve možnosti, alebo tri. Alebo rezignujete a vzdáte sa. A necháte sa utlcť, alebo zabiť, alebo otočiť. Alebo sa úplne zúrivo, bez zábran a bez zmyslu vyrútite na obranu do nejakého útoku, ktorý tiež môže skončiť nejakým neželaným koncom, alebo prosto neprinesie výsledok, alebo sa tam v tom kúte môžete začať ešte viacej premýšľať, ešte viacej vzdelávať a ešte viacej pochopiť situáciu, v ktorej sa nachádzate, možnosti, aké máte a čo môžete urobiť ďalej. A najmä, že vlastne vy v tom kúte skutočne nie ste, pretože tak ako nám iní ľudia nedávajú hodnotu, tú skutočnú, tú, ktorú my máme ako tým, že sme ľudia, tak nám ju tí druhí zase nejakí iní nemôžu zobrať. A naučil som sa veľmi veľa a otvorili sa mi témy, ktoré som začal študovať, o ktorých som vedel, ale povedzme, že som na ne nemal čas alebo čo. Takže ja som do istej miery som vďačný za to. Mne sa páčilo, ako ste to povedali, že máme teda 3 možnosti. Tie prvé 2 mi prišli také extrémne a tá tretia niekde v strede. Takže si myslím, že ten balans v tom živote je veľmi dôležitý. To určite.
neviem, či toto je to, že to je v strede možnosť, to je podľa mňa úplne iná možnosť, lebo alebo rezignovať, alebo zaútočiť, tak niečo v strede medzi tým by bolo, že čo? Že zaútočiť tak trochu? To nie, to je nájsť sám seba. No ale to by bolo medzi tými dvomi. Keď si toto dáme, akože toto sú dva póly, tak niekde medzi tým je to, že zaútočiť tak trochu. Ale toto je niečo úplne iné vlastne. Toto je niečo úplne iné. A ja si myslím, že ľudia, ktorí prešli niečím podobným, ľudia, ktorí boli a ktorí sú doteraz za svoje názory šikanovaní, zosmiešňovaní a tak majú obrovskú výhodu, pretože majú túto možnosť využiť tú situáciu na to, aby si posilnili svoje argumenty, svoje vzdelanie, svoje myslenie, aby vycibrili tú svoju výzbroj, pretože tá druhá strana sa cíti v takej istote a v takej presile, že oni toto nemusia robiť. A to je ten dôvod, prečo oni povedia, že oni sa s vami nebudú rozprávať, bo s vami oni sa vlastne boja, oni nemajú čo priniesť do diskusie a oni vedia, že by v tej diskusii prehrali. Ale sú takí silní, takí mocní a takí si sebaistý tým, pretože sú v tej bubline tak chránení, že oni vlastne nie sú konfrontovaní s tým, s čím som bol konfrontovaný ja a mne to veľmi pomohlo. A oni to šťastie nemali. Takže mi je ľúto trochu. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. Prajem vám, aby sa vám darilo knižke. Ďakujem teda veľmi pekne za knižke. pozvanie. Ja si želám najmä, aby tá kniha bola užitočná pre ľudí, ktorí naozaj majú problém nejaký v rodine, lebo to som chcel povedať, že aj my máme v rodine tie kolagenopatie. Tým trpí možno 40% ľudí, hoci o tom vôbec nevedia. A toto im môže veľmi, veľmi pomôcť. Čiže si želám, aby tá kniha bola užitočná. Ďakujem vám veľmi pekne. A ďakujeme aj vám opäť za pozornosť a budeme sa tešiť na budúce. Dovidenia. Dovidenia. Po špičkách. Podcast nie len o umení.